Ahojte, dobrý deň prajem. Volám sa Anka, mám 69 rokov, pracujem pre spoločnosť Kingray.sk a rada by som vás oboznámila s takou veľmi veľkou novinkou, ktorú spoločnosť pripravila pre nás. Jedná sa o kampaň Zdravé srdce. Spoločnosť Kingray.sk sa venuje zdraviu vo viacerých oblastiach a prioritne srdcovo-cievnemu systému. V súčasnosti začala kampaň Zdravé srdce. V tejto kampani sa pokúšame priniesť ľuďom informácie, aké je dôležité pre naše zdravie vedieť, akú máme funkčnú krv. Samozrejme, v rámci tejto diagnostiky vyšetrujeme aj srdiečko, čo sa týka funkčnosti srdca, čiže klasický elektrický impuls srdca, aké je okysličenie, saturácia, aký je srdcový rytmus, tam je ľahko zistiteľné, pokiaľ je nejaká abnormálna srdcová frekvencia alebo arytmia. Následne ďalší veľmi dôležitý parameter, aký je tep a heterogenita, odborne nazvané, ktoré znamená, v akom stave sú bunky srdca. Následne, pokiaľ nám to vyhodnotí nejaké odchýlky alebo počas rozhovoru zistíme, že máte už nejaký zdravotný problém, odoberáme kvapku krvi z prsta a pod mikroskopom sa spolu pozrieme, aká je krv funkčná. Určite vás to zarazilo, že vám niekto bude odoberať krv, však bežne vám ju odoberajú v ambulancii, ale tam sa vyšetruje krv, čo sa týka obsahu. Toto je funkčnosť krvi, čiže či je krv hustá, či sú červené krvinky pekne oddelené a voľne plávajú v krvnej plazme, tým pádom sa nám krv dobre okysličuje v plúcach. Všetky živiny, ktoré príjmeme z potravy alebo vitamínové doplnky sa rozniesú alebo teda doplávajú na miesto, ktoré v našom organizme ich potrebuje, a na druhej strane sa odplavuje pomocou červených krviniek prebytočný cholesterol, cukor, bunkový odpad a oxid uhličitý, čiže je aj tá čistiaca schopnosť krvi veľmi dôležitá. Túto kampaň sme pripravili pre vás, aby sme vás oboznámili s tým, že je veľmi dôležité, či už v rámci prevencie, alebo pokiaľ už aj máte zdravotné problémy, vedieť, čo je funkčná krv. A pokiaľ tie odchýlky nejaké sú, tak samozrejme vám predstavíme spôsob alternatívnej pomoci, aby sme tento nedostatok odstránili. Všetky informácie dostanete na stretnutí. Ja sa budem na vás veľmi, veľmi tešiť. A na záver by som vám veľmi rada povedala môj názor, ktorý mám a ktorého sa snažím držať, pretože v mojom veku, teda tento rok 70, doteraz neužívam žiadne lieky, pretože naozaj si myslím, že zdravie sme dostali ako dar, pokiaľ teda nemáme nejakú genetický predpoklad na nejaké onemocnenie veľké, že už sa s tým narodíme a my sme povinní sa o ten dar starať. Čiže robiť všetko preto, aby sme nášmu celému organizmu, prioritne srdiečku, takisto pomohli a životným štýlom, celkovým nastavením naozaj si to zdravie chránili. Ja viem, že je veľký vplyv vonkajší, ktorý nedokážeme nejakým spôsobom ovplyvniť, ale to, čo môžeme ovplyvniť, tak to by sme naozaj sa mali na to zamerať. Veľmi sa na vás teším, kontakt na mňa a na moje kolegy, teda na mojich kolegov nájdete pod týmto videom. Ja mám na starosti oblasť Banskobystrického kraja, Nitra, ešte aj Trnava. Takže pokiaľ vás to zaujalo alebo budete mať ďalšie otázky, kontakt nájdete dole a naozaj vážme si svoje zdravie a robme všetko preto, aby sme boli funkční. Nie len naša krv, ale celý náš organizmus. Majte sa pekne a teším sa na stretnutie.